Dobre ľudia, vstupujeme do krytu. Tak. Nachádzame sa v kryte ST300. Tu sú nejaké veci, poučky. A tu sú nejaké tie poučky teda. Miestnosť telefónu. My sa dostali do nejakého skladu, nejakého menšieho. Prázdne to tu je. Ideme teraz domov pozrieť, potom sa ešte vrátime hore. Tento kryt vlastne slúžil ako veliteľské stanovište. No tuto už celkom smrdí. Flašky, také veci. Toalety. Tu pre mužov isto, a toto je pre ženy. To isté vlastne. Tu je FVZ-ko. Tu nejaká šachta, nepadnite chalani. Igločná klapka. Čo je toto? Aký plán, legenda. Tu je vlastne meeting room. Tu sa asi rozprávalo o dôležitých veciach pre strojne a takéto veci. Toto je druhý, tu je odpočinková miestnosť. Tu je vodné hospodárstvo, toto. Tu je vodné hospodárstvo. Ja netíš. Poď, Aďo, prejdi. Potom ideme, tu je filtr. Strojovňa FVZ. Vracame sa späť, ešte prejdeme vlastne po schodie, čo je tuto nad nami, toto. To bude asi už potom pre toto video všetko. Toto bol vlastne vchod. To je to isté, vecka, muži, ženy. To je umývadlo. To bude čo nejaká miestnosť. Na učenie určite. Nie, asi nie pre deti na učenie. To je pre plán. To bol na plány. Čo ešte tu? Telefónna ústredňa je tuto. To sa asi sem nedostaneme, čo? Vyzerá byť zavreté. A nemá to ani kľúčku.
káble tu v jednej. Toto ešte taký tak. Tuto je už vlastne, čo je toto tu? To je do tej telefónnej miestnosti. Myslíš? Jo. A fakt? Dík. Fíha. Hej, telefónnej miestnosti, no nič, to nie je také. Dobre, ešte by tu mal byť, druhý východ. Ten som minul našiel, on je tu vonku. Toto vlastne je už druhý núdzový východ. Tu je tak písané núdzový východ. Elektrárne. Aha, ešte tu je nejaká miestnosť. Ešte nejaké veci tu sú. Počkaj. Dík. Tu je už vlastne druhý východ. Dobre, tak ľudia, ďakujem, že ste si to pozreli až do konca a budem končiť tu. Majte sa, čaute.